Takže čaute ľudia, moje meno je Bogdy a ja vás vítam u našej novej série na hru Shakes and Fidget, kde sa určite teraz idem zaregistrovať. Dáme si samozrejme slovenský server. Tak, budem hrať za postavu zrejme. No, dáme si mága. A dáme si tretí svet. A dáme pokračovať. Tak, teraz si ideme vytvoriť postavu, takže určite si dáme trpaslíka. Ten vypadá si tak najhustejšie. No ja si ho urobím podľa svojho. Ak sa vám táto séria bude páčiť, tak ju budem čím ďalej tým viac točiť. No. Teraz si vyberieme, tieto asi sú dobré. OK, sme trieda Mák a dáme si uložiť, naše meno bude Bogdy. A e-mail, to si tu dám svoje veci. Čakať. Tak, účet máme vytvorený. Tak, teraz sa zokneme prvé na čo máme zbrojírne, ale tu nebude nič, takže ja sa kúknem, koľko už beží táto SK, či tu, to som nechcel. Jo, level 58, tak tam moc dlho nejde, 62. No tak tam táto SK moc nejde, ale začneme ju teraz hrávať. Neviem. Dáme si toto. Tak, určite tu budeme mať aj viac tých hesiek. To si môžeme teraz rovno vytvoriť na čo ja viem, 2 CZ. Zatiaľ si vytvoríme len tieto dva účty a toto bude prúskumník. Toto není zle. Zase ďalší e-mail dáme. Tak, tu si takisto dáme hospúdku a zatiaľ budeme mať tieto dva účty. Pekné. Tu máme na 6, 18, 12, 4, tento questík si môžeme dať. No, tuto nám končí quest, ja si musím dať jazyk po česky, pretože mňa znervozňujú tie malé slovenské písmenka. DTF. Ale ja si musím znížiť zvuky. To si takisto musím robiť aj na S2. No tu mám. Ach ja, dobre. Tak, máme 16 hub. Toto neviem, to si nasadíme asi. Dneska chcem aspoň urobiť na obidvoch účtov level 3. 409 to budeme level 2 hadovať. No, dneska je 15.9., čiže je pondelok. Teraz točím
o 12:30. Jo, je 12:30. A o tom to máte 15. septembra 2014, pondelok. Tak, tuto nám končí quest. Jo, tu sme vyhrali, to si vymeníme. Tak, nemáme tam tu niečo, počkať, ale včera v obchode bude možno niečo dobré užiť. No ale tak to sa opláca za tú hubičku. To si dáme za tú hubku. Je tam obratnosť 3 a tu neviem ten elik na šťastie. No skúsim pretočiť raz a tu bude obratnosť 2,50, OK. Na tejto eske sa nám začalo zo začiatku dobre dariť a hneď si hodíme tento quest. Tuto na S3 nám za chvíľku quest končí. Tuto sme level 2? Nie, tuto budeme level 2 a tu sme level 1, OK. Natáčame 6 minút, takže ešte po tomto queste budú mať, po obidva questy budú mať ešte jeden quest a to bude posledné questy, čo dneska budeme mať. Tu máme 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tak, level úroveň 2. My si tu hodíme ešte jeden quest. Jo, tento bude najlepší. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ops, a je to, ale tu sme není level 2. No ja som tam dal zlý quest a on sa to už nechcel opravovať. My sa môžeme, no ako to tak, škoda. Určite ste mohli vidieť moje video, ako som hral Happy Wheels. A určite nás ďalej sledujte, náš kanál 3 Boys 1 Channel. Zatiaľ tu máme 3 videjka, ale toto video zo Game vyjde určite. A tu máme 4, 3, 2, 1, 0. Chcel som, že určite nás ďalej sledujte. Ako tak možno tam Rally, alebo, no tuším Rally, alebo Dixie. No v podstate budeme natáčať čarovný Minecraft. Určite a tady už budeme taký. A vyhrali sme hubičku a sme level 2. Takže ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite dať like. Ak sa vám toto videjko nepáčilo, tak proste nedávajte nič. A uvidíme sa na budúce určite z nejakej ďalšej hry, takže lúči sa s vami Bogdy a čau čau.